Na nešťastie, ako som starla, vyvinula sa u mňa inkontinencia, ktorá naozaj zasahovala do môjho života, hlavne do noci, takže som musela vstávať 4-krát, 5-krát alebo 6-krát za noc. Veľmi dlho som šoférovala a to bol problém, keď som šoférovala, pretože ak som išla na dlhú cestu, musela som stále hľadať toaletu a miesto, kde by som mohla zastaviť, pretože som sa ponáhľala. Povedala som si, že vyskúšam Incoherb. Vyskúšala som celú krabičku a hneď po 2 týždňoch sa dostavil účinok. Ponáhľala som sa do obchodu s bylinkami, aby som si kúpila ďalšiu dávku, pretože som vedela, že ju potrebujem a užívam ju už 2 roky. Vďaka Bohu, zabralo mi to, namiesto 5 či 6 prebúdzaní sa teraz budím len raz za noc. Môj deň je tiež veľmi dobrý, môžem ísť kamkoľvek, už mi to nerobí problém a moje noci sú oveľa lepšie vďaka Incoherbu. Ďakujem osudu, že som našla tento produkt a ďakujem tvorcom, že našli také dobré riešenie pre staré ženy ako som ja, pretože je to pre nás veľká pomoc. Som veľmi rada, že kapsula tak dobre zabrala. Ďakujem veľmi pekne. Tiež ďakujem.